Keďže sa blíži finále Copa del Rey, poďme si zasúťažiť o tieto dva nádherné dresy Barcelony a Realu. No a pre dres Realu poznám len jedno jediné miesto, kde by dnes mohol mať využitie. Áno, presne tak, je to zraz fanúšikov Realu Madrid. Takže pravidla poznáte, môžeme ísť na to. Áno, jasné, ideme na to. Prvá fotka. A sme skončili. Neviem to meno, ale... Emilio Butragueño. Fakt? Môžeme ísť aj ďalej? Môžeme, jasné. Ne. Di Stefano. Di Stefano, no, ok, dobre. Pardon, ďakujem pekne, áno. Obránca Jero. Výborné. To neviem. Hugo Sanchez. Hugo Sanchez, ok, dobre. To neviem vôbec. Paco Gento. Ok, jasné, meno, počul som, ale tu som stratený. Ťažký kvíz. Ťažký, musím povedať. Nemôže to byť zadarmo predsa. Neviem, či ho niektorí Real Madridisti dali celý. Dali, hej? Ešte nie. Ešte niečo, ok, tak veľa šťastia. Ďakujem krásne. A získavate teda od nás Jasné. poukážku takúto krásnu. Dobre, jasné.